Čaute ľudia, toto je Damotiv, ja som Peťo, tu je zase môj kamarát Kubo a dnes si dáme Vaneškový challenge, ktorý spočíva v tom, že si budeme navzájom klásť otázky a ten, kto do 7 sekúnd nevládne, dostane pozádku Vaneškový desiatku. Aká je moja obľúbená voda? Voda? Baldovská... 4, 3, Baldovská, ochutená... 1... Pitahaja. 0, nie, kofola. Jau! Ideš. Fúúú! Aký je môj najlepší kamarát? Zúskač. Kto? Jau! Ty si môj najlepší kamarát. Au! Počkaj, jedna. Vymysli si. Aká je moja obľúbená hra na PlayStation 3? Realba, no. Ideš. Aký mu bude učiteľ? Peter Kennedy. Ako sa volá môj obľúbený herec? Pavlo. Nie. A stačí, jak sa volá v tom filme. 3, František. 1. Čo ja viem? Harry Potter. Harry Potter? Takzvaný Daniel Radcliffe. Ako sa volá najlepší hokejista po pravde? Arne Krotak. Yes. Ja idem. Čo sme prebrali minulé na diepise? 1. Ideš. Ako som... No. Ako sa volá moji súrodenci? Marek a Ninka. Idem. Ako sa volal náš kapitán v roku 2015? Na majstrovstvu sveta, dobre. Ideš. Ako sa volá môj pes? Uško. Jej, dobre. Akú značku má môj brat telefónu? 5. Lenovo. Dobre. Ideš. Akú značku telefónu mám ja? Nokia. Ako sa volá môj škrečok? Dobre. Bože. Ako sa volá spolužiak, ktorého nenávidím? David Cigňák. Poďme prečítať. Počkaj. Akú pizzu mám najradšej? 5. Štágl z ňou. 3. Syn, šunka, kukurica. 1. A čo ja viem? Šunková s baranými rohami. Jau! Aj po ruky si To už je asi posledná, nie? Ty máš poslednú. Ja mám... ešte jednu. No. Ako sa volal náš tréner Popradu minulú sezónu? Aj meno. Jančuška. Aj meno. Peter. Jau! Milan. Dobre. Takže toto by bolo na dnes všetko. Ďakujeme, že ste Skončilo to do 4-3 pre Jakuba. Áno, ďakujeme, že ste si pozreli náš challenge. Poprosím vás o like, odber, ak sa vám bude dať. A ak chcete ďalšie challenge, napíšte nám do komentárov. Čaute. Čaute.